Vieš čo, hej, ale... Si zvyknutý na niečo tak horšie je to s dieťaťom. To proste výčitky ma asi nepustia nikdy, vieš. Že to nemá komplet doma. Tak to je, Maťo, teraz v dnešnej dobe tak 80% je... Ja viem, ale akože to ma nikdy nezaujímalo, tieto počty, lebo som si myslel, že sa ma to nemôže nejako týkať. Hej. A absolútne to nebolo nejaké týmto motivované, že a veď každý druhý rozvedený, vieš. Ale ťažko to niekedy zniesť, že sa to stane aj tebe. Hej, veď jasne. Naši sú tiež rozvedení. Keď som mala 13, tak sa rozišli, išli od seba, vieš, a bolo to strašné. Bo ja som bola v puberte a ja som nevedela, na ktorú stranu mám ísť a doteraz nemám dobrý vzťah otcom kvôli tomu. My si vôbec... On sa rozhodol odísť? Čo? On sa rozhodol odísť? On akože rozhodol sa odísť, že zarábať peniaze pre rodinu. Lenže neviem, ako to bolo, vieš, možno mama cítila by taká byť sama, tak ona sa našla frajera. A tým ako dlho bol preč? No, on už je 15 rokov v Norsku. Ale keď išiel preč? No, v Norsku je 15 rokov a to ešte predtým bol v Nemecku, on je celý môj život. Proste nie si v zahraničí, vieš, a ja aj keď sa s ním teraz bol na Slovensku cez leto, my sme boli raz na obed aj s tou jeho frajerkou a ja som sa len s ňou rozprávala, ja som sa neviem o čom, čo mám mu povedať, čo. Sme si úplne cudzí, úplne sme si cudzí. Úplne, fakt. A ste neboli v kontakte vôbec? Tak boli sme, lenže on neprekusol to, že ja som zostala s maminou a vlastne ja mám s maminou úplne taký kamarátsky vzťah. Takže on neprekusol toto, takúto vec.